Dobre, ja som rád, že ste neodišli, že ste vydržali aj resetovanie počítača, aj teraz som sa pripojil cez operu. Takže malo by byť všetko v poriadku. Potvrďte mi ešte raz, prosím vás. Ešte si dám najprv sluchátka, aby som tu nemal nejaké šumy doma. Počuť aj teraz, všetko je OK, počuť ma. Počuť ma. OK, áno, slyším, pane Kukuálek. Dobre, tak vás ešte raz vítam. Prepášte za toto malé technické zdržanie. Nič také vážne som tu v úvode nehovoril. Hovoril som, že dneska som mal taký perný deň, že som stával o 5:45, nakoľko od 6:00 do 9:30 som mal tréning s mojim koučom. Viete, že vzdelávanie je tiež potrebné v týchto ťažkých časoch, aby človek trošku išiel dopredu. Potom som mal jednu registráciu dneska v Dunajskej strede, potom som navštívil konečne po 2-3 týždňoch moju kanceláriu v Bratislave, kanceláriu, kde sídli Arabsko-slovenská obchodno-priemyselná a poľnohospodárska komora, bol som pozrieť môjho generálneho sekretára, čo tam stvára, čo tam robí. A potom som mal ešte jedno stretnutie v avióne v Bratislave a asi o 7:30 som dorazil domov v úplne totálnej hmle z Bratislavy. Takže celkom perný deň, ale to je tiež po jednej stránke dobre, že človek naozaj má čo robiť. Po obede som mal taký trojhodinový webinár s top expertami. Niektorí z vás sú aj tu, aj z Českej republiky, aj zo Slovenska, takže naozaj veľmi, by som povedal, úspešne využitý dnešný deň. Dneska nebudem nejak hovoriť o tej situácii, ktorá je všade okolo nás. Určite každý z vás to vníma. Snáď pár slov k tomu, že naozaj v týchto dnešných časoch koronových nie je veľa možností, ktoré sa dajú naozaj reálne, efektívne využiť na to, aby človek zarobil nejaké peniaze. No a práve dnes bude reč o technológii, bude reč trošku také globálnej situácii vo svete z hľadiska dopravy. Budeme hovoriť o možnostiach ako o projekte spoločnosti Skyway a samozrejme aj možnostiach, ako sa tohto projektu zúčastniť, ako ho využiť vo svoj prospech. Čiže poďme na to, predtým, ako sa dostanem k prezentácii, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 ako investor spoločnosti Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a tiež člen vedenia spoločnosti Sky World Community. Snáď úvodom, ako stále zvyčajne hovorím, že stále vo svete sú nejakí tí vizionári, aj budú, ale aj boli. A mňa stále zaujímali príbehy aj úspešných ľudí. Prečítal som viacero kníh úspešných ľudí, úspešných vizionárov. No samozrejme, niektoré tie vízie, ktoré boli v minulosti dané alebo predpovedané, sa splnili, niektoré sa nesplnili. Mňa zaujal okrem iného aj tento obrázok, ktorý som dostal prednedávnom aj s mnohými inými obrázkami z Bratislavy na tom prelome storočia. Ten obrázok je konkrétne z roku 1908. Vidíme na ňom, ako snívali ľudia na prelome storočí o budúcej doprave. A ak by som to mal porovnať s dopravou spoločnosti Skyway, tak tento kuľanicový systém je možno jedna ku jednej. Vidíte, že nič nie je náhoda. Proste ľudia ešte aj v
aj v tých časoch, keď ešte nebola reč o nejakom veľkom rozvoji dopravy, už tí snílkovia alebo tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom videli do budúcna, kreslili takéto obrazy, malovali takéto obrazy a predpovedali tú dopravu na druhej úrovni. Ešte absolútne nebol ten chaos na tej prvej úrovni, ako ho máme momentálne. To sú tí vizionári, ktorí vidia nejakým spôsobom dopredu tie veci, ktoré sa stanú. A veľa z týchto vecí sa naozaj reálne naplnili. Niektoré po 20 rokoch, niektoré po 50, niektoré po 100 rokoch, že máme rôzne predpovede rôznych tých ľudí, ktorí naozaj veľmi presne niektoré veci vedeli predpovedať. Vanga, títo Nostradamus, že? Ale vráťme sa k tejto doprave, čiže už v týchto časoch ľudia mali takéto myšlienky a ja budem veľmi rád, keď tieto vízie, tieto myšlienky ohľadne dopravy na druhej úrovni práve tá naša spoločnosť dotiahne dokonca na čele s našim generálnym konštruktérom. No zatiaľ vidíme tú realitu, aká je vo svete. Tá realita skôr hovorí o tom, že smerujeme k nejakému chaosu, že smerujeme k nezvládnutelnej situácii v tej doprave. No samozrejme, v globále tá doprava má vplyv na x faktorov, ktoré sa týkajú priamo nás. A tuto môžeme vidieť, toto sú reálne obrázky, napríklad tento obrázok vľavo zo Spojených štátov, pravo typický obrázok, aký by som videl Saigon, alebo Hanoj, alebo iné také nejaké centrálne mesto Južnej Ázie. A už keď som hovoril na vplyv, samozrejme, podobne to vyzerá aj s tou lodnou dopravou. To nie je náhoda, že vo svete sa žiada práve taký dopravný systém, ktorý v krátkej budúcnosti vie vyriešiť tú poslednú mílu na ceste kontajnerov. Tá posledná míla znamená, že vyriešiť, ako efektívne, lacno, bezpečne dopraviť kontajnery s prístavou, kde sú uložené na ohromných plochách. Ja som videl, viackrát som navštívil prístav Hamburgu, videl som prístav Montevideo v Južnej Amerike. To sú obrovské plochy a tie kontajnery sú naukladané naozaj do výšky 5-6 poschodových budov a čakajú na odvoz. A toto práve tá posledná míla pôsobí, alebo spôsobuje najväčšie problémy na ceste týchto kontajnerov k adresátovi. No a preto naša kardinálna úloha je, ja o tom budem hovoriť za chvíľku, vyriešiť tento problém poslednej míle. Samozrejme, do celého toho diania okolo tej dopravy hovorí veľakrát a veľmi veľa aj počasie. To sme prežili aj tu záplavy, rôzne katastrofy, v zime rôzne snehové nádielky, kalamitu, zase to, čo my máme so snehom, v arabských krajinách majú s pieskom, že vybudujú tam nádherné cesty a príde púštna búrka, piesočná búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je haldy, sú haldy piesku. Samozrejme, tým pádom to celé, nakoľko sa zvyšuje počet a predpoklad podľa expertov je, že do roku 2050 sa počet a zdvojnásobí, čo ja si osobne neviem predstaviť, a má to ohromný negatívny dopad na životné prostredie. Na celú našu zemeguľu a odborníci tiež vyčíslili, respektíve tvrdia jednu vec, že najväčší negatívny vplyv na životné prostredie majú nie továrne, ale práve tá celosvetová doprava. Samozrejme, ľudia objavujú nové technológie, nové možnosti a jedným z takýchto možností je aj teraz veľmi veľa publikovaná možnosť elektromobilov, využívania elektromobilov. Aj keď už po tých skúsenostiach, ktoré sú, opäť vedci hovoria, že ten negatívny dopad na prírodu, tá uhlíková stopa je omnoho horšia, ako v prípade dieselových
Lebo samozrejme tie automobily využívajú na svoj pohon elektrickú energiu, ktorú je potrebné niekde vyrobiť. A do dnešnej doby 90% elektrickej energie je vyrábaná v klasických elektrárniach. Samozrejme stúpa počet aj atómových elektrární, ale tam zase nastáva problém, ako s nukleárnym odpadom, kde ho uchovávať, ako s ním bezpečne narábať. A stále tá hydroenergia, ktorá má určitú samozrejme budúcnosť, sa využíva len na 8%, čo je veľmi málo. Tých problémov dnešnej dopravy je viaceré, ktoré vplývajú na naše životy. Je to v prvom rade preťaženie dopravných ciest. Sice teraz v tomto čase koronavírusového niekedy ten počet aut je menší, nakoľko veľa ľudí nechodí do práce, veľa kancelárií je zatvorených, veľa obchodov je zatvorených, veľa firiem, hlavne malých, stredných, je zatvorených, tak až možno, ja som tiež dnes mal celkom normálny priebeh prejazdu cez Bratislavu, lebo som išiel do Petržalky, potom som sa vracal z Petržalky. Ale keď je tá situácia je taká každodenná, stabilizovaná, tak to preťaženie cest už cítime teraz. Teraz si predstavíme o pár rokov, keď počet aut narastie. Nedostatočná na bezpečnosť. Na to tam netreba ani veľa hovoriť, nakoľko štatistika každoročná hovorí, že zomrie na cestách pod kolesami aut viac ako 1,5 milióna ľudí každý rok. 15 miliónov až 20 miliónov niekedy ľudí ostáva doživotne zmrzačených. A to všetko v dôsledku dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia, kardinálny problém dneška. Hovoril som v úvode, že väčšinu časť znečisťovania je vyprodukovaná práve automobilmi so spaľovacími motormi. No a samozrejme aj tou časťou hospodárstva, ktoré slúži na výrobu pohonných hmot a tak ďalej. Opäť sa vraciam k vedcom, ktorí hovoria, že pokiaľ ľudstvo naozaj neurobí kardinálnu zmenu v priebehu 10 rokov, tak sa dostaneme ako ľudstvo sa dostane do bodu z hľadiska životného prostredia, z ktorého nebude návratu. Vidíme, koľko dokumentárnych filmov, ktoré ukazujú o znečisťovaní oceánov a tak ďalej, no nič, niečo radikálne sa zatiaľ nestalo. Predávajú sa kvóty na CO2. To je maximálne, čo sa doteraz stalo. No a samozrejme, s týmto ide aj vysoká energetická spotreba. Aj napriek tomu, že sa objavujú nové technológie, že vychádzajú na trh nové systémy, tá energetická náročnosť alebo spotreba zdrojov každým rokom stúpa. No ako von z tohto začarovaného kruhu? Samozrejme, že ako som už spomínal, ľudstvo vymýšľa nové dopravné systémy, ktoré by mali nižší nejakým spôsobom negatívny dopad na toto celé, čo sa okolo nás deje. Tu máte možnosť vidieť magneticko-levitujúci dopravný systém, ktorého vývoj trval tiež 40 rokov, viac ako 40 rokov. Siemens vyvíjal tento dopravný systém od 50 rokov. Minul 6,5 miliardy dolárov na vývoj tohto dopravného systému. Vybudoval sa zatiaľ jediný projekt v Šanghaji od výška asi 30 km z letiska do centra mesta, ktorý stál 4,5 miliardy. Asi od toho času, odkedy sa dokončil vývoj tohto projektu, asi to nie je náhoda, že sa takéto dopravné systémy nebudujú nikde vo svete. Číňania majú svoje, Japonci majú svoje Shinkanseny, že? Dokonca ani v Nemecku, odkiaľ je tento systém, ani tam sa nevybudovala žiadna doprava s magneticko-levitujúcim dopravným systémom. Možno je to v tom, že investícia na 1 kilometr začína pri 70 miliónoch dolárov. Ohromné náklady sú na údržbu. Čiže asi sa nenájde vo svete krajina, ktorá by dokázala celoplošne vybudovať svoju dopravu z tohto dopravného systému. A určite nezachránia nás ani zastaralé nejaké dopravné systémy, ktoré už dávno nefungujú na druhej úrovni. Toto bol prvý taký
prvý z pokusov použiť alebo vydvihnúť osobnú dopravu na druhú úroveň. To bolo po vojne v Nemecku. Že samozrejme, tieto systémy už dávno, dávno nefungujú. Čína je priekopníkom v tomto čase v dopravných systémoch na druhej úrovni nad zemou. Len opäť je potrebné sa pozrieť na to, na tú konštrukciu, na ktorú je zavesená táto električka vo vzduchu. Asi by sa klasicky v mestách takýto systém budovať nedal. Nezachránia nás ani zubačky, ani lanovky. Lanovky sa využívajú hlavne v lyžiarskych strediskách, aj keď samozrejme už v niektorých mestách tiež môžeme vidieť, že sa nejaká možnosť naskytla aj na prepravu ľudí s lanovkami. Dnes budem väčšinu času venovať revolučnému inovatívnemu dopravnému systému pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Prečo revolučný, prečo inovatívny? Prečo to dopravný systém, ktorý je žiadaný a bude žiadaný? Samozrejme, preto, lebo má niekoľko ohromných výhod. Prvá výhoda je, že sa bude na druhej úrovni, niekoľko metrov nad zemou, 5, 10, 15 podľa reliefu terénu. Je to bezpečný dopravný systém. Je to dopravný systém, ktorý stojí v porovnaní s magneticko-levitujúcimi dopravnými systémami o mnoho razy menej. Kilometer takéto zložitej koľajnicovej estakády začína pri cene 1,5 milióna dolárov alebo eur dolárov. Dopravný systém, ktorý je rýchly. Bežná rýchlosť pre náklad a pre dopravu ľudí je maximálne do 150 km za hodinu. A tento vysokorýchlosť dopravný systém je s rýchlosťou 500 km za hodinu. Na takúto dopravu, na takúto koľajnicovú konštrukciu môžeme zavesiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže to byť osobný, mestský, medzimestský, môže to byť vysokorýchlostný, môže to byť nákladný, môže to byť športový. Môžeme týmto systémom zabezpečiť zásobovanie miest elektrickou energiou, plynom. A dokonca podľa tvrdenia prepočtov od odborníkov, len keby sme využili túto špeciálnu konštrukciu koľajnicovú len pre zásobovanie mesta elektrikou a plynom, tak by dokázal tento systém na seba zarobiť. Veľmi významný je samozrejme fakt, že je to absolútne inovatívny a automatizovaný systém, ktorý je riadený samozrejme cez satelity diaľkovo. Veľmi veľkým prínosom je to, že do týchto koľajnicových systémov môžeme dať napríklad internetové káble, rôzne zberače, proste káble na prenos informácií, elektrické káble, ako som hovoril. Čiže výhodnosť týchto dopravných systémov je naozaj veľmi vysoká v efektívnosti. Predstavte si, že magneticko-levitujúci systém má jednu sadu koľajnic alebo jednu koľajnicu, po ktorej ten dopravný systém môže ísť jedným smerom. Keď dorazí do konečné, potom ide druhým smerom. A túto rôznymi smermi môžu nezávisle na seba tie dopravné systémy samozrejme fungovať. Toto sú reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Marinej Gorke, nedaleko hlavného mesta Bieloruska, Minska. Tu máte možnosť vidieť Unibike dvojmiestný, ktorý je zavesený na strunovej koľajnici. Prečo strunová koľajnica? V každej koľajnici, či je to takáto jednoduchá, jednoduchšia koľajnica, ako tu vidíte na tomto obrázku, alebo táto zložitá estakáda, v každej z nich to je dutá koľajnica, do ktorej sú natiahnuté špeciálne uhlíkovo-ocelové struny, dróty, ktoré sú napnuté na určité pnutie, ukotvené na koncových stranách a ten medzipriestor vnútri tých koľajníc je vystlaný alebo napustený. Je tam taká špeciálna betónová zmes, ktorá chráni jednak voči vnútornej korózii
a udržuje pevnosť tej kolajnici. No a ako zvyšujeme alebo znižujeme to pnutie v tých kolajniciach týmito oceľovo-uhlíkovými strunami, tak sa zvyšuje nosnosť alebo znižuje nosnosť tej kolajnice. Rýchlosť tohto dopravného systému maximálna je 150 km za hodinu. Tento viacsekciovaný unibus, ktorý na dolnom obrázku, toto je jednokolajnicový unibus, tiež má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu, môže sa využívať v mestách aj ako medzimestská, doprava. A tu vidíte dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún vo vnútri tých kolajníc, tak môžeme na tú istú kolajnicu zavesiť ťažší dopravný systém, tento unibus, ktorý má tiež rýchlosť maximálnu do 150 km za hodinu. A dostávame sa tiež reálnemu obrázku k nášmu Uniliotu, tu taký skvost spoločnosti. Tento dopravný systém dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Momentálne sa buduje alebo sa začne budovať za chvíľku trasa v Bielorusku v dĺžke 21 kilometrov. Tie jednania, ako som už aj viackrát spomínal počas mojich prezentácií, sú v takej poslednej fáze podpísania tohto projektu. Samozrejme, pokiaľ chceme riešiť tú dopravu a tie problémy v doprave, je potrebné ju riešiť komplexne. Čiže ako pre osobnú dopravu, tak aj pre nákladnú dopravu. Doteraz napríklad je vyriešená aj doprava v tých horských oblastiach týmto Univindom. Vidíte, že je to jednokolajka, po ktorej tento Univind jazdí. Veľmi ľahko sa dá prerobiť aj na potreby lyžiarskych stredísk. Ona môže stúpať ešte viac ako 38 stupňov, môže mať stúpanie, čiže naozaj využiť v horských oblastiach. Tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. A toto je jeden z dopravných systémov pre nákladnú dopravu. Toto je 1 meter kubický, má objem a môže sa používať na prepravu sypkých materiálov, aj samozrejme iných materiálov v kombinácii s inými dopravnými systémami, napríklad s takouto pásovou dopravou. Tuto máte možnosť vidieť kombináciu dvoch nezávislých. Toto je dvojkolajnicový unibus s Uniliotom. Tento má maximálnu rýchlosť 150 km a tento Uniliot 500 km za hodinu. To je tiež reálny obrázok z ekotechnoparku z Marinej Górki. Toto je fotomontáž, to je len tak ukázaný obrázok. Toto je obrázok z Rigi, kde môžete porovnať a tak trošku porozmýšľať, aký by bol rozdiel medzi investičnými nákladmi na vybudovanie tejto dopravy spoločnosti Skyway v porovnaní vybudovaním takéhoto strunového mostu klasickým spôsobom. Že nakoľko sme hovorili, že tento dopravný systém má kapacitu v tomto prevedení prepraviť okolo 20 000 cestujúcich za hodinu. Určite si viete predstaviť, že koľko rázy asi by boli menšie investičné náklady, o koľko by boli nižšie prevádzkové náklady na údržbu a tak ďalej v porovnaní s vybudovaním takéhoto mosta. Máme podobné obrázky aj pre Bratislavu. Toto je napríklad možnosť riešenia dopravy z Bratislavy do Petržalky. A prvýkrát, keď som rokoval s viacerými vládnymi činiteľmi na Slovensku, to bolo pred 3-4 rokmi, sme hovorili, že by ideálne napríklad pre Bratislavu bolo vybudovať takýto dopravný systém, ktorý by vychádzal z prístavu. Lebo tam by bolo potrebné prerobiť málo vecí, aby tam bolo nástupište. Na druhá strana v Petržalke a
stačilo by dva podporné systémy, nakoľko šírka Dunaja je 300 metrov. A my vieme, že v Marinej Gorke, v našom ekotechnoparku, je vybudovaný dopravný systém, kde vzdialenosť medzi dvoma piliermi je 400 metrov. Čiže absolútne by nebol problém takýto systém vybudovať. V Bratislavi na jednom i druhej strane Dunaja. Takto by to mohlo treba vyzerať. Vidíte, tu v diaľke je práve ten prístav, kde by ľudia nastupovali, na Petržalskej strane by vystupovali a opačne. Čiže veľmi ľahko uvidím, ako tie jednania a kontakty budú s touto novou vládou. Ešte najprv musíme vedieť, či vlastne vydrží nejaký čas, lebo to je najťažšie, keď rokujete s vládou, ktorá o nejaký čas končí a potom všetko musíte začať od znova. Samozrejme, tých riešení pre nákladnú dopravu je viaceré. Teraz práve sa stavia 100-kilometrový úsek pre dopravu morských kontajnerov v Šarži Spojených arabských emirátov, kde časť tej trasy 30 km pôjde v horských takých oblastiach, aby spoločnosť presvedčila našich partnerov, že naozaj táto technológia je schopná prepraviť takéto veľké morské kontajnery aj cez horské oblasti. Tuto je to v kombinácii s medzimestským dopravným systémom a tu na tomto obrázku môžete vidieť vykladanie alebo nakladanie nákladných lodí. Keď sa podívame na tento dopravný systém z hľadiska spotreby, čo je veľmi dôležitá veličina pre budúce dopravné systémy, som vám pripravil dve porovnania so spotrebou, a to 14-miestny unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na osobu. 0,12 litra paliva na osobu. Uniliot 6-miestny pri rýchlosti 500 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra. Respektíve kilogram, no nebudeme sa hrať s hustotami. 0,93 litra paliva, to je ľahšie si predstaviť, na jedného cestujúceho. Čiže naozaj tie možnosti a nízka spotreba je veľce charakterizovaná alebo charakteristická pre tieto dopravné systémy. Samozrejme, je potrebné v globále vidieť porovnanie rôznych veličín. A tu máte pripravený slajd, kde sa porovnávajú rôzne dôležité veličiny s inými dopravnými systémami, ako so železničnou dopravou, s nákladnou dopravou, s jednokolajkou, s leteckou dopravou, ja neviem, metro, magneticko-levitujúcim systémom, vodnou dopravou, lanovkami a tak ďalej. Zelenou farbou je stále vyznačená doprava alebo dopravný systém spoločnosti Skyway, tak to môže vidieť investičné náklady. Absolútne bez konkurencie. Prevádzkové náklady. Opäť, spotreba energií najnižšia. Kapacita prepravy až 50 tisíc. Keď porovnáme tie veľkokapacitné dopravné systémy, ako je napríklad metro, tak v Moskve metro dokáže prepraviť maximálne 40 tisíc cestujúcich za hodinu. Je to považované, toto metro, jedným z najväčšou kapacitou prepravy cestujúcich. Náš dopravný systém má maximálnu kapacitu prepravy za hodinu 50 tisíc. Environmentálne alebo znečisťovanie životného prostredia. Minimálne, nakoľko sa využíva čistá energia. Nehodovosť. Veľmi dôležitý faktor, aj keď podľa tých informácií, ktoré sú v popredí v tých dnešných časoch, tak niektorým ľuďom to ani nevadí, že je vysoká úmrtnosť v dôsledku dopravných nehôd a dokonca by bolo lepšie, keby bola ešte vyššia. Ale to proste nemôžeme dopustiť. Z hľadiska investora alebo z hľadiska developera sú kľúčové dve alebo tri otázky.
z hľadiska investícií, z hľadiska projektu. Koľko musím investovať, aké budú prevádzkové náklady, vrátanie spotreby energií, aká je návratnosť. Tak naši odborníci a nezávislí odborníci zaoberali týmito faktami. Investičné náklady vidíte, prevádzkové náklady vidíte, spotrebu energií vidíte. A vo všeobecnosti tie projekty, na ktorých sa už momentálne reálne pracuje, tak tie návratnosti sa pohybujú od 4 do 6 rokov. Predstavte si developera, ktorý chce postaviť obchodné centrum, kde návratnosť je okolo 25-30 rokov, návratnosť investícií. Po 25 rokoch alebo po 30 rokoch tento developer, tento investor začína mať zárobok so svojej investícii. Tu, ako som hovoril, tá návratnosť z projektov sa pohybuje medzi 4 až 6 rokov. Teraz, keď sa vrátime k tým problémom, o ktorých sme hovorili v úvode, tým, že dopravný systém je budovaný na druhej úrovni a je automaticky riadený, jednoducho nemôže dochádzať k preťaženiu dopravných ciest. Regulácia toho, aby k tomuto neprišlo, môže byť na viacerými spôsobmi. Môžeme zväčšiť kapacity. Môžeme ich zrýchliť tam, kde sa to dá. Môžeme zmenšiť vzdialenosť medzi nimi. V technických popisoch sa hovorí, že minimálna vzdialenosť, keď to vyjadríme v čase, tak sú 2 sekundy. To znamená, že od jednej súpravy, aby tá druhá súprava došla na to isté miesto, prejdú 2 sekundy. Nedostatočná bezpečnosť. Ktorí trošičku poznáte tú technológiu a boli ste v závode, boli ste v ekotechnoparku, sedeli ste do dopravných systémov, určite viete, že sú použité najmodernejšie systémy bezpečnosti pre tento dopravný systém. Sú rôzne skenery, rôzne čidlá, rôzne proste kamerové snímače, detektory pohybu, zviditeľňovanie, respektíve odhalovanie bočných priestorov a tak ďalej, aj meranie teploty, skenovanie obličaja tváre a tak ďalej. Čiže naozaj tej bezpečnosti firma venuje maximálnu možnú pozornosť. Znečisťovanie životného prostredia, sami ste videli, spotrebu, využíva sa čistá energia. To ešte sa týka vysokej energetickej spotreby. Toto je cesta, ako von z toho bordelu, z úvodzovka, v ktorom sa nachádzam momentálne. Ako von z toho, aby nebolo toľko mŕtvych na cestách. Ako von z toho, aby konečne to znečisťovanie začalo rapídne klesať toho životného prostredia a v konečnom dôsledku zvrátiť ten priebeh, ktorý máme momentálne. Samozrejme, reči aj o peniazoch. Videli ste sami v porovnaní s inými dopravnými systémami, ako sú jednotlivé tie dôležité parametre. Autorom tohto strunového dopravného systému inovatívne je pán Anatolij Edvardovič Vinický, je to ruský vedec, absolvoval 3 vysoké školy, ktorý naozaj, môžem o ňom povedať, že aj mojim dobrým priateľom, venoval viac ako 40 rokov svojho života vývoju, certifikácii, implementácii tohto dopravného systému. Kto z nás by to dokázal? Viac ako 40 rokov. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej doprave. Myslíme spoločne. Aby sa spoločnosť zviditeľnila, aby proste tí odborníci dostali informácie, spoločnosť už viacero rokov sa zúčastňuje rôznych veľkých celosvetových výstav,
Prvýkrát sme sa zúčastnili v Berlíne na výstave InnoTrans roku 2016, kde sme predstavili náš Unibike a Unibus. Tí, ktorí ste tam boli, a vidím tu, že viacerí z vás sa zúčastnili tej výstavy, že ten záujem proste ľudí, tej odbornej verejnosti bol ohromný. O 2 roky na to, v roku 2018, sme sa opäť vrátili do Berlína na InnoTrans výstavu, kde sme vystavili náš Unilead. To je ten dopravný systém, ktorý dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Záujem tiež obrovský. Samozrejme, spoločnosť sa zúčastnila na mnohých celosvetových výstavách, keď začneme od Singapuru, cez Jakartu, Dili, Moskvu, Dubaj, ja ani neviem ešte v ktorých krajinách, kde sa všade prezentovala so svojou inovatívnou dopravnou technológiou. Všetky činnosti spoločnosti, hlavný stan alebo sídlo spoločnosti je v Minsku, v Bielorusku. Musíme odklopať, že doterajšie tá situácia, ktorá je v Bielorusku nejak veľmi negatívny vplyv na činnosť spoločnosti nemá, aj keď samozrejme tie určité vplyvy tam sú, ale nejak veľmi veľký negatívny vplyv to nemá, spoločnosť funguje, vyrába, stavia. A samozrejme, aby to mohla robiť oprávnene, tak všetky činnosti spoločnosti sú certifikované spoločnosťou TÜV Thüringen. A samozrejme, tak ako v iných moderných západných spoločnostiach fungujú samozrejme audity, tak interné, ako aj externé audity. Viem, čo to obnáša pre spoločnosť. Ja sám som bol voľakedy medzinárodný auditor a zavádzal som systémy životného prostredia, systémy bezpečnosti do niektorých fabrík, napríklad do plastiky Nitry, alebo drone industries. Takže viem, čo musí spoločnosť spĺňať, aby získala certifikát ISO niektorej normy. Spoločnosť má vlastné kancelárske priestory v Minsku, výrobný závod, kde pracuje viac ako 1000 na slovo bratých odborníkov. Tento závod sa neustále rozširuje a je vybavený najmodernejšou technológiou a technikou, ktorá je potrebná na výrobu vlastných vozňov, vlastných dopravných systémov. Zatiaľ väčšina, 95% všetkých prác, ktoré je nutné urobiť, aby vznikol nejaký ten unibus alebo unibike, sa robí v tomto závode. Z tohto hľadiska nie sú nejakí subdodávateľia. Subdodávateľia sú už na priamu výstavu. V roku 2015 začal budovať ekotechnopark o rozlohe 37 hektárov, asi 50 kilometrov od Minska, pri maličkom mestečku alebo väčšej dedine Marina Gorka. Doteraz sa vybudovalo 7 tratí. Väčšina z týchto systémov je už aj ocertifikovaná. Ekotechnopark slúži ako certifikačno-technologicko-technické centrum spoločnosti, kde sa samozrejme skúšajú nové technológie. A potom na základe tých skúseností samozrejme sa začína za každým certifikačný proces až do uvedenia do konca. Vieme, že teraz sa niektoré dopravné systémy alebo niektoré Unibus a Unibike testujú aj podľa európskych noriem. Budujeme druhé centrum spoločnosti Skyway Spojených arabských emirátov v Šarži. Tu máte možnosť vidieť prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov, ktorý bude slúžiť samozrejme na prezentácie, na uvítanie hostí a tak ďalej a tak ďalej. Ale v prvom rade tento drevený ekodom je ako ukážka, že v týchto krajinách, mimochodom, je zakázané stavať domy z dreva, chaty, nakoľko dreva je tam jednak veľmi málo, alebo skoro vôbec. A na druhej strane je tam veľmi teplo, aby náhodou nevzniklo sebe znášaniu, znieteniu toho domu. Ale výnimku dostal práve
projekt Skyway, kde sme vybudovali prvý tento drevený ekodom, ktorý ako ukážka pre budúcnosť, keď sa budú budovať líniové mesta, a v tých líniových mestách jeden typ tých obydlí pre tých ľudí bude práve z takýchto drevených ekodomov. Momentálne sa stavia 2,5-kilometrová trasa pre kombinovanú dopravu, pre dopravu morských kontajnerov a pre veľkokapacitnú osobnú dopravu. Bližšie o týchto činnostiach, o projektoch a takýchto technických záležitostiach stále hovorím vo štvrtok, kde je na to špeciálny webinár. No a v roku 2019 od októbra je na testovacej dráhe náš Unicar, ktorý je vyhotovený vo VIP prevedení. A od októbra sa vlastne testuje, je to na 400-metrovej dráhe. Momentálne sa začal už asi 5 mesiacov budovať, začala sa budovať ďalšia trať, už štvrtá v Spojených arabských emirátoch, je to 100 kilometrov dlhá trasa, ktorá bude slúžiť na prepravu morských kontajnerov, ako som už hovoril aj v úvode, a na prepravu vysokokapacitnej osobnej dopravy a bude viesť tých 30 kilometrov aj cez horské masívy. Už je odkliknutý, odsúhlasený projekt na vybudovanie 15-kilometrovej trate v Dubaji. To je fakt. Čakáme na najbližšie informácie, v akom stave je tento projekt. Samozrejme, že je to odsúhlasené jak ministerstvom dopravy Spojených arabských emirátov, tak aj s hlavným šejkom arabských emirátov. A tento 15-kilometrová trasa sa bude budovať s 21 stanicami. Čiže poďme zhrnúť výhody tohto transportu. Je to inovatívny dopravný systém, nadzemný s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný do existujúcich dopravných systémov a priateľský k životnému prostrediu. Pár slov o histórii. Ako som už povedal, pán Junický začal pracovať na technológii, na dizajne technológie ešte v 70. rokoch. Prvé také dizajny vznikali v roku 1978. Potom to prešlo samozrejme rôznymi testami tých prvých prototypov. Tie testy sa týkali aerodynamiky, rôznych komponentov a tak ďalej. A vlastne od roku 2014 sa začal taký priamy inžiniering, taký priamy vývoj. Ako som už hovoril, v roku 2015 sa začal stavať Ekotechnopark a v 2016 v novembri sa rozbehol prvý dopravný systém Unibike. Od toho času samozrejme sa započala aj certifikácia. Tak ako som hovoril, už momentálne postavených v Ekotechnoparku 7 dopravných systémov a už sme tam v tom čase práve vyvedenia tejto technológie na svetový trh. Samozrejme, že z tohto hľadiska tá koronavírusová hystéria na spoločnosť trochu zbrzdila, čiže pevne veríme, že začiatkom budúceho roka toto sa udeje a začneme budovať prvé adresné projekty. Ako sa vlastne financuje celý projekt? Financovanie začalo v roku 2014, keď sa oficiálne ohlásil tento projekt. To obdobie budovania startupu sa rozčlenilo na 15 etáp, kde každá etapa je presne zadefinovaná, aké podmienky je nutné splniť, aby sa prešlo na ďalšiu etapu. A samozrejme, v každej etape je presne povedané, koľko startupových podielov, respektíve opcií na budúce akcie budú môcť byť doručené podporovateľom alebo investorom tohto projektu. Samozrejme, v rôznych etapách rozvoja, v rôznych etapách tohto startupu, tá reálna hodnota tých opcií na budúce akcie mali rôznu hodnotu. Začínalo sa pri diskonte. Diskont je zľava.
jednako 1500, čo to znamená podľa certifikátu a podľa zmluvy nominálna hodnota každej jednej takejto opcie na budúce akcie alebo startupového podielu, tá nominálna hodnota je 1 dolár. Čiže od tejto hodnoty 1 dolár sa odvíja reálna hodnota. A tá reálna hodnota je stále stanovená na každý jeden, na každú jednu etapu diskonto. Čiže keď hovorím, že diskont 1 ku 1500, to znamená 1 deleno 1500, to bola vtedy v tej 14. etape reálna hodnota tých opcií, ktoré v tom čase sa distribuovali ako zábezpeka pre investorov. Ako sa prechádzalo z etapy na etapu, samozrejme menili sa diskonty a znižovalo sa riziko. Riziko také, ktoré nedokáže preklenúť 80% startupu. Totižto 80% startupov vo svete skrachuje pred tým, ako dosiahne svoj cieľ. Momentálne sa nachádzame v 14. etape, kde ten priemerný diskont možno okolo 1 ku 40. Je pred nami ešte posledná 15. etapa. A po ukončení 15. etapy spoločnosť bude pripravená na východ na burzu. To znamená urobiť Initial Public Offering, IPO, a vyviesť tie startupové podiel alebo tie startupové akcie na burzu s nominálnou hodnotou 1 dolár. A to, že sa naozaj spoločnosť rozvíja, to dokazuje aj tá kapitalizácia, že tým pádom, že znižujú sa rizika, spoločnosť stavia nové budovy, stavia kancelárie, stavia závod, stavia technológii, v ktorej sme spolumajiteľom aj my. Každý jeden investor je spolumajiteľom aj tej technológie, aj tých budov, aj tej hardwareu, aj toho softwareu, všetkého. A momentálne, ako som hovoril, po ukončení 15 etapy spoločnosť vyjde na burzu. Osobne si myslím, že ešte predtým, ako sa urobí IPO, sa urobí STO, čiže bude to Security Token Offering. Práve budúci týždeň bude o tom reč, lebo sme dlhšiu dobu nedostali žiadne informácie. Takže bude to zabezpečené aj týmto spôsobom. No a každý z nás bude môcť potom sa rozhodnúť, čo urobí so svojimi akciami, ktoré už budú v tom prípade samozrejme obchodovateľné. Ich ponúk je spústa, je možnosť urobiť a podporiť projekt alebo urobiť tú investíciu buď jednorázovo alebo na splátky. Nebudem hovoriť o všetkých tých možnostiach, ja sa zastavím u dvoch najaktuálnejších. Momentálne máme možnosť v systéme Step Up 2021, to je jedna možnosť, podporiť projekt, alebo v systéme Face of the Future. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi možnosťami? V tej možnosti Step Up je možnosť investovať buď 600 dolárov, alebo 1200 dolárov. A to buď mesačnou splátkou 50 dolárov v prípade tých 600, alebo mesačnou splátkou 100 dolárov v prípade tej investície 1200 dolárov v priebehu 12 mesiacov. A takto získať podiely spoločnosti s diskontom 1 ku 40 alebo 1 ku 80. Doslova do písmena to v tomto prípade znamená, že mám možnosť sa dostať k podielom so sumou momentálne, ktorá je 80 krát nižšia, nie 80%, ale 80 krát nižšia, ako je hodnota toho podielu, jeho nominálna hodnota. Samozrejme, každý si môže vybrať buď jednorázovú alebo mesačné splátky. Druhá možnosť je Face of the Future. Každý investor alebo každý podporovateľ alebo kreditor tohto projektu získava, okrem toho, že samozrejme máte príslušné množstvo podielov, aj svoj hologram. Je to veľmi pekná vec, tieto hologramy sa budú
premietať v múzeu, v stanici v ekotechnoparku Marinej Gorke, a keď tam prídem na návštevu, tak si budem môcť otvoriť ten svoj hologram a uvidieť si ho. V tomto prípade je to buď mesačná splátka $500 po dobu 10 mesiacov, alebo jednorazová investícia $5000 s diskontom 1:100. To znamená, že mám možnosť získať nejaký tovar stokrát lacnejšie, ako je jeho hodnota. To si myslím, to nie je zlý obchod. Chcel by som vám ukázať jednu spoločnosť, to je Facebook. To je spoločnosť, ktorá typickým spôsobom cez startupovú fázu a potom cez IPO vyšla na burzu, lenže s akým rozdielom? S takým rozdielom, že startupová fáza Facebooku bola zatvorená. To znamená, že nebolo možnosť investovať v tejto fáze a trvala 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. Ale samozrejme, tí ľudia, ktorí podporovali Zuckerberga v tejto fáze, alebo tie spoločnosti, oni tie svoje prašulky investovali. Momentálne hodnota jedného podiel, jednej akcie je okolo $270. Tá hodnota bola centová. Ale sme sa nemohli zúčastniť. V tomto prípade, v prípade nášho projektu, každý sa môže zúčastniť už teraz v startupovej fáze. Čo ohromná prednosť. Lebo ak sa projekty budú budovať, dnešná situácia, reálna situácia je taká, že o technológie obrovský záujem všade vo svete a sa pripravuje už teraz niekoľko desiatok projektov. Ak to bude pravda, že ten záujem bude, tak tá hodnota akcií pôjde nahor. Každý z vás si vie presne vypočítať, čoho v tomto, takomto prípade môže čakať. A naviac si môžeme vybrať. Môžem byť majiteľom tých podielov, alebo môžem byť držiteľom. Aké sú rozdiely v týchto dvoch možnostiach? V prvom rade, ako majiteľ, budem mať možnosť neskôr, keď sa začnú budovať adresné projekty, robiť investíciu do významných adresných a výhodných adresných projektov. To znamená, že podporím projekt na zabezpeku toho, že som v spoločnosti dal svoju investíciu, ako zabezpeku dostávam opcie spoločnosti na budúce akcie Eurasia Real Sky System Holding. Rozhodnem sa tieto opcie si nechať, čiže zažiadam o to, aby som mohol byť majiteľom týchto opcií. Tým pádom sa stávam akcionárom Eurasia Real Sky System Holdingu. Som zapísaný v registri akcionárov. Som spoluvlastníkom technológií podľa výšky mojej investície. Alebo mám druhú a počkám, samozrejme, mám možnosť aktívne pracovať v spoločnosti, a počkám, kým spoločnosť vyjde na burzu a potom sa rozhodnem, čo už s tými obchodovateľnými akciami urobím. Budem mať možnosť odpredaja, alebo budem čakať na dividendy. Každý rok spoločnosť bude vyplácať 20% zo zisku formou dividend pre tých ľudí, ktorí podporili projekt vo fáze startup. Samozrejme, takéto možnosti nebudeme mať, keď si vyberieme druhú možnosť, kde budem len držiteľom. Opäť sa jedná o to, že požičiam spoločnosti svoje peniaze, dostávam od spoločnosti garanciu, som ako veriteľ, ktorý má záruku, že po troch rokoch, od tej doby, keď som dal spoločnosti moje peniaze a získal som do držby ako protihodnotu podiely spoločnosti, že po troch rokoch
môžem požiadať o vrátenie môjho vkladu. Samozrejme, spoločnosť zoberie tie podiely, ktoré do toho času slúžia ako zábezpeka. A spoločnosť mi pošle tú moju investíciu naspäť na môj účet s maximálne 3% ročným úrokom. Čiže môžem si vybrať z týchto dvoch možností. Čo spočívajú výhody? Samozrejme, toto môžem robiť aktívne alebo pasívne. Máme veľa ľudí, ktorí diverzifikovali svoje ušetrené, našetrené peniaze a podporili tento projekt a nepracujú aktívne, nakoľko majú svoj job, majú svoje biznisy. Ale táto možnosť je aj pre tých ľudí, ktorí chcú aktívne spolupracovať so spoločnosťou, aby mali nejaký dodatočný príjem. A tie príjmy môžu byť naozaj veľmi zaujímavé z relatívne veľmi krátky čas. Čiže tie výhody z toho investovania sú, že máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. Ste spolumajiteľom technológie. Takúto možnosť vám veľa spoločností neponúka. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Spoločnosť sa môže rozhodnúť ešte predtým, ako pôjde na burzu, že odkúpi časť podielov od investorov. Koniec koncov už tak raz urobila v roku 2018, kde 5000 investorov spoločnosti mali možnosť odpredať svoje akcie, svoje startupové akcie so ziskom 10 násobku. Čiže získali 10 násobok toho, čo vložili. Akcie sú váš majetok, ako auto, dom. Môžete ich preniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. To je tiež jedna možnosť zábezpeky rodiny na ďalšie obdobie. Hovoril som o tom, že aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Tá aktuálna hodnota, keď zoberieme napríklad tú možnosť investovať s diskontom 1 ku 100, je 0,001. V momente, keď spoločnosť ide na burzu, tá hodnota bude 1. 100 razy vyššia. A potom je už na vás. Tak som hovoril, že pokiaľ bude záujem o tie akcie, ja všetci predpokladáme, že bude záujem, lebo projekt sa vyvíja veľmi dobre, záujem o technológiu je, budovať ideme. Takže ja sa po nejakom čase môžem rozhodnúť, že odpredám časť akcií, matka mi pošle peniaze na účet, vediem daň a môžem si kúpiť napríklad trojizbový byt. A časť si nechám ako v držbe a za to dostanem dividend. Každý rok. Čiže naozaj je teraz možnosť si rozmyslieť aj tú spoluprácu, lebo ja nečakám pasívne na to, keď dostanem dividendy, ale spolupracuje so spoločnosťou už 6. rok a spolupracujem aktívne. De facto toto je moja náplň činnosť, toto je môj job a myslím si, že robím to celkom úspešne. Čiže samozrejme takáto možnosť je daná pre vás, ale aj v tom slova zmysle, že je to možnosť ochrany hodnoty vášho kapitálu. Je to ochrana hodnoty vašich peňazí. Vidíte tú situáciu okolo seba. Proste vieme, čo sa udeje budúci rok. Vieme, čo sa stane s fiat peniazmi. Vieme, čo sa stane s akciami tých spoločností, ktoré sú na burze. Vieme koniec koncov, ako budú fungovať burzy. Z tohto hľadiska je o mnoho lepšie vyčkať tú situáciu, ako sa vykryštalizuje a potom urobiť rozhodný krok. Čiže toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ja vám ďakujem za to, že ste tu dneska so mnou boli. Samozrejme, pozývam vás aj na štvrtkový môj webinár, kde opäť pripravím nejakú špeciálnu
tému. Vo štvrtky webináre máme o 21. hodine, nakoľko ja tam mám nejaký tréning do 20. hodiny s mojím koučom, tiež vo štvrtok, čiže začíname vo štvrtok o 21.00. Ja vám ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny, dávajte pozor na vaše zdravie a vidíme sa vo štvrtok opäť. Zatiaľ dovidenia a dobrú noc.